A bežíš a na začiatku ti to príde super. Taká vyobliekaná s tými pásmi, vieš, ľudia sa usmievajú, vtáčiky čvírikajú, bežíš si hovoríš, ako dobre. Však mám aj kondičku z tej základnej školy. Pozrieš sa, že koľko bežíš, že 300 metrov. Bežíš ďalej, ešte ti je chvíľu dobre. Potom sa pozrieš, koľko bežíš, zase, že 500 metrov. A už ti prestáva byť dobre. Teraz ale moc netlieskajte, lebo chcem bežať toto do konca. A bežíš, už ani ten beh nie je to, čo to bývalo, hej, to už ťa bere do strany. To už vyzerá jak Stephen Hawking po prvej rehabilitácii. A už si začneš dávať dohody sama so sebou, že po ten stĺp. Lenže ten stĺp sa začne hýbať. A normálne všetko, kde tie prístroje na tebe to týka. Tebe sa ľudia uhýbajú, lebo sa boja, že ťa normálne vybuchneš kdesíka za chvíľu a počúvaš tie prístroje, jak robia, že ty kráva, že si išla behať. Priatelia, a potom niekto dá na internet, že ja prídem domov a dám si svojich 10 kilometrov a dám si vodu s chia semiačkami. Čo ti šibe? Však ja som nevedela, čia som a nie, že čia semiačka.